No ahoj, tu Adamko Axu Dragon a vítam vás v svojom novom videu. Tentoraz to bude nová Minecraft Survival séria. Ak by ste chceli vedieť prečo je nová, tak je to preto, lebo som prešiel o ten starý svet, takže Adamko Survík. Myslím, že nastavím sa mi tam nepripájali ľudia a si dám plus čerešňový biom. OK, create. Nemám taký pocit, že je čerešňový biom, ale tam vidím viličku, myslím. Se vyskakuje, aké upozornenie. Prosím, len rukovačka dielňa. V týchto dedinách v snežných planinách sa vôbec nevyznám. Takže yes! Yes! Kováčska dielňa! Oh! Nepýtaj sa, prečo má takú čudnú textúru, to mala byť rozhová katana. Ale okej. Mám 3 železné prilúbky, si asi odložím. Dúfam, že tu je niečo zaujímavé. Nič. Vysadím tu nejaké stromy. OK, na chvíľu, počkaj, čo je tu? Železo. A chlieb. Na chvíľu si musím odskočiť. Som späť. No, rozumiem, by som si mal ísť načuť. To seka. OK, rozumiem, by som si mal ísť načuť tam drevo, tam som videl v diálke nejaké. Prečo je tu ten osamotelý villager? Inak, ak by sa pýtali, prečo ten Minecraft vyzerá trošku inak ako normálne. Ja mám dosť veľa rečov, tak balíčkov textu, takže. Vážne, musí byť ten strom tak ďaleko? OK, mám sadeničku. A rozmýšľam, kde si postavím dom. OK, no, musím to najprv rozkraftiť. Na dosky, teraz si vyrobím nejaké paličky. Krafťák.
OK, rozhodne si musím vyrobiť krompáč. Kde to je? Štít. A ostal mi ešte aj náhradný pancier, super. Potom inak napíšte do komentárov, ak by ste chceli, aby som sa pozvala nejakých mojich kamošov, alebo niekoho takého. Takže hej, hej tam vidieť nejaký krajší biom, idem sa kúknúť. Alebo by som mohol ubytovať v jednej z tých ľadových veží. Len to by boli problémy s tým, že by sa mi celé roztápalo, keby sa tam dal svetlo. Takže asi nie, ale bolo by super, keby sa to náhodou neroztápalo. To je mimoriadne dobrý biom, myslím tajga. Jeden z mojich obľúbených biomov. A veľmi dobrý je na začiatok, lebo tam je veľa dreva, je veľa jedla, sú tam aj psi, ktoré si môžeš skrotiť a v dedinách ja myslím, že je najviac toto kováčských dielní v tajgových. Oh no. Ide po mne veľký medveď. Lebo som sa priblížil príliš k jeho mláďatku. OK. Tak tu sa asi usadím. Tu je aj... to nie je moc dobrá jaskyňa. Dobre, myslím, že tam je diaľke les. Netuším, prečo mám takú divnú grafiku. Takže... sa ospravedlňujem sa za to. What? Čo je to tam v diaľke? Je to to, čo si myslím? Asi... Oh. Je to ono, je to toto. Taký, je to bagnutý... ak sa to volá, vrag lode. Ktorý je z nejakého dôvodu strašne vysoko. To si pamätám, raz som našiel také niečo s mojimi kamošmi, keď sme hrali a hej, strašne vzácne. A zdá sa mi, že hentam v diaľke vidím ďalšiu viličku. Počkaj, musím urobiť ešte jednu vec. Nie, samozrejme, že si zapnem podvádzanie. Zapnúť súrať, zapnúť nikoho, koľko som hral. To vždy si ide. Planina, to je dobrý biom na usadenie sa. Sa idem kúknúť do tej viličky, ešte tam nie je niečo zaujímavé. To je myslím tiež takáto ľadová dedina. Inak, neviem, či to viete, ale normálne bude Minecraft, akože, neviem, ako to spravia, že či to dajú, proste, že tam dajú len skin Steva, alebo čo, ale dajú do Fortniteu, čo mi prípada šialene vtipné. Proste, že budeš hrať Fortnite a príde Steva a jedno pumpne ťa. To bude strašne vtipné, ak sa to teda uskutoční. Vyzerá, že je to pravdivé. Ďalšia železná helma. Ja som zabudol dať svoj štít. A potom mám v pláne z tohto sveta aj normálne live streamovať. Potom keď získam trošku viacej odoberateľov, lebo takto z... Koľko tým mám teraz? 30? Myslím 30. S 30 odoberateľmi sa to moc neoplatí. Ale tak potom neskôr trochu začnem live streamovať. Ok, pozriem, čo je zaujímavé tu hore.
Ja som sa rozhodol, ja sa usadím v tejto viličke. Konkrétne tu. Tu sa vyspím. Nová animácia, myslím. Rýchle šupnem sem posteľ. Asi ho zafarbím. Tuto niekde by malo byť. Toto, nejaké farbiva. Tady nejaké farbiva, nejaké kvetiny. Enderman. Tu je dobrá jaskyňa. Zafarbím si na žlto. Žlto je tiež pekná farba. Chcel som na fialovo, ale aj žlto mám rád, takže tu sú nejaké žlté kvetiny, som si ich tu videl. Ok, žlté farbivo. Ok, usadím sa sem. Kam sa dám? Sem. Si dám. Nastaviť tu spawn. No a to by mohlo na dnes stačiť. Tak teda, napíšte mi dajte palec hore a odber, inak vám noci príde pán ryba. Počkaj, ešte si vyjavím čestku. A dajte mi palec hore, odber a pripojte sa do môjho Discord serveru. Potom to poslal friend request. Dajte mi palec hore, odber a pripojte sa do môjho Discord serveru, inak vám noci príde pán ryba. Napíšte mi do komentárov, čo by ste chceli vidieť v nasledujúcom videu. Alebo nejaké nápady, čo by som mohol hovoriť v tomto svete. Teda, ešte tu robím pec. Čauky. Vidíme sa v ďalšom videu.